Dobrý deň. Pán primátor, ja by som sa chcel spýtať, to parkovisko, kde sa má stavať, to bude to terajšie novo vybudované parkovisko na Vinohradoch, myslím. A chcel som sa spýtať, ako je to s pozemkom, ktorý toho času patrí cirkvi. Je tam na Vinohradoch veľká zelená plocha, dole je vybetonovaný pravdepodobne základ na kostol alebo niečo podobné. Nerozmýšľali ste aj nad tým, že nebolo by to vhodnejšie riešenie, ako prebudovávať parkovisko a budovať tam nejaký parkovací dom? Nevytvorí sa tam viac parkovacích miest? Alebo sa nedá dohodnúť s cirkvami? Pán primátor, Ďakujem. prepáč, dám ti mikrofón. Uvažovali sme o tom aj my, aj tí investori, ktorí pôvodne išli do toho parkoviska, do toho parkovacieho domu, ale tam tá stavba vyjde oveľa drahšie ako tu. Tam sú tie terénne zlomy tak veľké, že toho sa báli aj oni. A nikto nám už nedá záruku, čo tá betonová platňa urobí, od toho nie sú projekty. Tam došlo k zámene pozemkov mesta, keď sme rozširovali cintorín. Oni tam pôvodne chceli stavať v tých miestach také pastoračné centrum malé. Ale myslím si, že v súčasnosti oni by to už aj odpredali. Neverím, že budú mať finančné prostriedky je to do budúcna. Ale čo sa týka finančných prostriedkov, tak výhodnejšia je stavba tam, kde je nakreslená. A je inak umiestnená presne v rámci tej parkovacej štúdie. Tam sme to aj plánovali, aj keď to kreslili nám. Uvažoval som o to vyzerá skoro ideálne, ale tam tie terénne zlomy sú tam také zlé, predpokladám kvôli tomu sa to neumiestnilo tam práve. Ďakujem pekne. Ešte k tomu parkovaniu máte niekto? Chcete niekto odpovedať na otázku? Hej? Alebo ideme k ďalšej otázke? Mám ešte dve. K parkovaniu? Nie. Dobre, ešte ja by som chcel dotiahnuť parkovanie. Škoda len jednej veci, pretože sledujem to trošku. Už v roku 2006 sme mali dopravný generál hotový. Závery dopravného generálu boli v územnom pláne zapracované a písal sa rok 2006. Teraz máme rok 2014. Ja si myslím, že 2-3 roky bolo dosť času na to, keď zistilo mesto, že nie je schopné nájsť investora, tak do takéto investície, pretože to je veľmi, veľmi veľký problém občanov mesta. Malo ísť mesto samo. Tu sa chcem spýtať, prečo? Ja viem, že sú na to rôzne pohľady, že áno, lepší je súkromný investor. Aj tu by sme mohli o tom polemizovať. Ale v tom prípade, keď sa nenašiel súkromný investor, prečo mesto nepostavilo jeden parkovací dom a chovalo sa ako rentier? Tá druhá, samozrejme sme chceli ísť do koncesie, presne tak, aj návrh do zastupiteľstva môj bol ísť do koncesného obstarávania. Mesto, ak by postavilo jeden parkovací dom v rozsahu, aký je plánovaný trebárs teraz na Vinohradoch, aj keď to je garážovaný. Tie garáže nie sú veľa drahšie, ako je klasický parkovací dom, lebo tie výplne sú nejakých 12% z celej stavby, čo sa týka. To už nie je tak náročné. Ak by sme boli postavili jeden parkovací dom trebárs na Vinohradoch alebo na Rybníkoch, keď aj tam síce nemáme, doteraz sme nemohli, lebo tam nebolo ani pozemok k dispozícii, teraz sa to otvorilo, tak jednoducho finančné zdroje by boli stačili iba na ten parkovací dom a viac parkovisk sme neurobili. My sme v priemere robili, nakoniec si tu bol tie prvé roky, v priemere vieme urobiť tých 50 až 150 parkovacích miest ročne, čo sa týka možnosti financovania, inak musíme ísť do úveru. Aj to bolo v hre, samozrejme aj úver. Avšak, ak by sme boli išli do parkovacieho na Vinohradoch, tak neurobíme v ostatných častiach mesta vôbec nič. Preto sme chceli ísť do koncesie, aby to splácali občania tým, že budú platiť za parkovanie. Tam sme sa stretli zasa s nevôľou a s neochotou občanov, hlavne tých, ktorí čo najmenej jazdia, lebo taký, čo podniká autom a vracia sa raz o 3:00, raz o 3:00 v noci, raz po 5:00 ráno, tak ten si by to pravdepodobne hravo zaplatil. Už sa tá situácia samozrejme mení. Dnes už väčšina možno tých, ktorí boli v opozícii tomu plateniu, by to už platili. Tak ešte stále na tie ostávajúce plochy a tých treba budovať 1600 parkovacích miest. Ak vybudujeme 100 ročne, tak to je 16 rokov. Čiže
my sme aj šli, nakoniec stred je stavaný z prostriedkov mesta, aj tieto parkoviska, ktoré som spomínal, sú stavané z prostriedkov mesta, ale finančne viac neutiahneme. Jedne úverom. Aj tam bolo ten základný problém, prečo sa to nepohlo a tlačil som rok a pol minulé zastupiteľstvo k tomu, aj sme išli do koncesie a spravili parkoviska. Bola to podľa môjho názoru dobrá cesta, i keď nie je populárna pre to, že to treba platiť. Ale myslím si, že keby sme boli spravili plebiscit nejaký alebo referendum, tak by asi vyhralo to, že i za cenu toho, že budú platiť, že by sa stávali. No. Bohužiaľ, ten odpor bol dosť veľký. No. Ďakujem pekne, pán primátor. Určite cesta je parkovacie domy, predsa si nebudeme zaberať zeleň stále väčšími parkovacími miestami v meste. Treba vytvárať podmienky také, aby boli investori ochotní do toho mesta ísť a stavať tie parkovacie domy. Keď sa teda už mesto nerozhodlo ísť do úveru a postaviť jeden parkovací dom samo mesto. Slavo, ešte k parkovaniu? Ešte som chcel niečo k parkovaniu, niečo ma napadlo, že títo, čo sú tam tie firemné vozidlá, že či by sa nedalo ich vytesnať, ja viem, že u nás napríklad v družstve parkujú takéto firemné vozidlá, vytesnať ich k takým objektom, ktoré sú strážené, ktoré sú v priľahlých častiach na podnikanie objekty, ktoré by vedeli prenajať priestory svoje pre takýchto parkujúcich s firemnými vozidlami, čím by sa vlastne pri tých činžákoch tiež dalo ušetriť miesto pre osobné autá obyčajných ľudí, či by sa to dalo nejako riešiť a mestská polícia, či by to nejak vedela zmapovať a upozorniť, najprv len upozorniť teda dotyčného, že nech si to rieši a vlastne by sa takýmto spôsobom dalo ušetriť nejaké parkovné miesto. Ja neviem, koľko ich by bolo v rámci mesta, ale možno, že celkom dosť. Ďakujem. Pán Kasal chce hovoriť k tomu? Ešte? Áno, nech sa ti páči. No, samozrejme, my vieme o tomto problém, len riešilo to práve to rezidentné parkovanie, tá koncepcia. Vtedy by sme ich boli vytesnali, lebo by mohli parkovať iba osoby, ktoré majú prechodný alebo trvalý pobyt, nesídlo firmy. Ovšem v súčasnosti zákonný spôsob na vytlačenie služobných aut firemných zo sídliska neexistuje. Na Rybníkoch, na Vinohradoch bol tento problém, snažili sme sa to riešiť aj s dopravným inšpektorátom, nešlo to. Obmedzením hmotnosti sme to chceli riešiť a tak ďalej. Dĺžkou vozidla a narazili sme na obrovský problém. Tá škála vozidel je tak široká, že ani okres dopravného inšpektora nenašiel cestu, ako im zamedziť vstup. Rezidentné parkovanie to rieši. Ďakujem. Pán Kasan? Môžem sa k tomu vyjadriť. Dneska som sa plánoval zúčastniť ako divák, keďže som poslanec za druhý obvod. Ale v každom prípade to parkovanie sa ma týka ako predsedu komisie pre dopravu. A priznám sa, že nie som zástancom toho, aby sme fungovali v meste na základe rezidentných parkovacích kariet. Nie som zástanca ale ani toho, aby sme z verejných zdrojov budovali parkoviská, pretože parkoviská ako také sú luxusom obyvateľom bytov. To nie sú ich pozemky. Jednoducho mesto poskytlo pozemky obyvateľom na to, aby tam mohli parkovať. Dožadovať sa vybudovania parkovisk zdarma je ďalším luxusom, ktorý bohužiaľ pre obyvateľov, ktorí majú rodinné domy, je z ich strany diskriminujúce. V každom prípade ale skúsim naraziť na konkrétne tú výstavbu parkoviska Stred. Ja som za to, aby každé jedno parkovisko, treba aj tie parkovacie domy a možno aj tie parkoviská budúce boli stavané prevažne zo zdrojov, ktoré nám poskytnú budúci vlastníci, poprípade nájomcovia. Nevidím dôvod, prečo by sme napríklad na tom sídlisku Stred nemohli tie parkovacie miesta prenajať. Dať tam rampu a každý, kto si zaplatí, tak tam bude parkovať. Bude tam vyhradené miesto a môže tam parkovať. Takto môžeme budovať parkoviská aj na Vinohradoch. Jednoducho musíme nastaviť ten proces tak, aby ten, kto má záujem a bude chcieť mať stále parkovacie miesto, si ho mohol zaplatiť a k nemu sa aj dostane. A ten, kto o to záujem nemá, bude hľadať bohužiaľ miesto a bude si hľadať možnosť zaparkovať. Parkuje zdarma. Takže myslím si, že
do budúcna by sme mali hlavne hľadať ten priestor budovania parkovísk nie z verejných zdrojov, ale zo zdrojov budúcich nájomcov alebo majiteľov. Ďakujem, pán Kasan. Ja som povedal, že mesto by sa malo chovať ako rentier. To znamená prenajímať garáže za peniaze. To znamená byť normálne v tomto smere obchodníkom, pretože je to vo verejnom záujme, aby sa uvoľnili miesta pred tými panelákmi a aby sa nám nevničila zeleň, pretože ja bývam v paneláku, máme tam účko, aj ty, Roman, a všetky tam parkujú v strede, kde sa majú hrať deti. To nie je mysliteľné. A keď mesto od 2006 už má nejakú koncepciu, už nenašlo investora 3 roky, tak malo ísť do toho biznisu samo, postaviť a prenajímať garáže. Z nájomného platiť úver. Hotovo. Ešte k tomu, ja som vlastne aj navrhoval pred voľbami vytvoriť spoločenstvo vlastníkov, budúcich vlastníkov garáží, pretože mesto má pozemok. Funguje to veľmi podobne aj bytové spoločenstvo, to znamená, že spoločne vložili peniaze do projektu a vybudovali daný priestor, buď byt, alebo následne vlastne bytovú jednotku. Takto to môže fungovať aj s garážovým státím. Mesto poskytne pozemok a následne na základe budúcich vlastníkov, ktorí dajú finančné zdroje, sa postaví garážový dom. Vybavené. Jasne. Je viacero alternatív, aj to je jedna z nich. Bilo? Pán Paleník? Ja som sa chcel tiež trošku zapojiť možno k parkovaniu, ale viete, čo ma zaujíma, že ako sa ako mesto bude riešiť parkovanie pred poliklinikou v hore. Tým, že sa zrušilo to veľké parkovisko nad Družbou, tak evidentne vzniká pretlak a ten pretlak bol vlastne stále. A teraz si dosť dobre neviem predstaviť, čo sa bude diať najbližšie dni, týždne, že tam je fakt tá situácia hodne kritická a bohužiaľ tam si to neviem celkom rýchlo predstaviť, ako sa s tým pohne. Určite pán primátor zodpovie, ale myslím si, že viac menej je to skôr problém vyššieho územného celku ako mesta, ale nech sa ti páči, pán primátor. Každý, kto prevádzkuje na území mesta ľubovoľnú prevádzku od obchodu cez, čo ja viem, pohostinstva, zdravotné služby, tak je povinný sa postarať o parkovanie. To je zo zákona dokonca. Nemocnica s poliklinikou je majetkom vyššieho územného celku Nitra. Všetky pozemky, ktoré sú vo vnútri, sú majetkom v súčasnosti vyššieho územného celku. Mesto Levice dokonca bolo tak ústretové, že spravilo štúdiu parkovania vonku i vnútri areály nemocnice. Išli sme tak ďaleko, že sme transferom pomohli vybudovať 60 parkovacích miest vo vnútri. Tie parkoviská, ktoré dnes obsadzujú doktori po ľavej strane zadnou bránou, sú vybudované mestom Levice. Ale my nie sme, ani v mysle zákona, nemôžeme investovať do cudzieho majetku. Toto bol transfer, ktorý bol na hrade zákona. A my by sme tam mohli ísť vybudovať, len kto nám to zaplatí. Poliklinika o tom vie, majú svoju správnu radu, majú svoju dozornú radu. Tá ich upozorňuje už roky na to, že tento problém tu je. Že im nepomôžeme, že v súčasnosti dokonca sprísnime státie na tejto ulici, lebo za posledné 2 týždne sa tam stali 2 kolízie. Jednoducho nebudú tam môcť auta parkovať. Je to ich problém. Samozrejme, stáva sa to problémom najmä občanov mesta Levice, ale bohužiaľ vo vnútri je dostatok miest na to, aby si parkovisko rozšírili. Ak by bola nemocnica naša, bola by to naša priorita. Nevytvárame malý. Pokiaľ zastupiteľstvo vyššieho celku nevyčlení finančné kapitálové prostriedky na výstavu parkovisk, pokiaľ s tým nikto nepohne. Bohužiaľ. My už investovať nemôžeme tam ďalej. My sme tam už urobili skutočne dosť. Keby oni ešte toľko urobili, už mohlo byť po parkovanie postarané. Ale ja verím, že sa to pohne ďalej. Len tam je viac problémov, ako je len parkovanie. Tam je problém energetických úspor a čo, ale to je už ďalšia otázka. Ďakujem pekne pánovi primátori. Pán Fildy? My môžeme akurát tak tlačiť na poslancov VUC, ktorí sú za Levice, alebo teda za okres, ale hlavne za Levice. A to musím podporiť v tomto pána primátora. Jednoducho my nemáme páky na to, aby sme nejakým spôsobom zasahovali do nemocnice ako takej. Čiže vy
A my môžeme jedine tlačiť na poslancov, ktorí zastupujú toto mesto vo VUC, aby tlačili na VUC, aby s tým spravili nejaký poriadok. Bohužiaľ, to ako... Ja viem, veľakrát sa ma ľudia pýtajú a rozprávame sa aj o poliklinike a o nemocnici ako takej, ale mesto môže mať nejakú vôľu, môže mať nejakú predstavu, ale nemôže jednoducho nejakým spôsobom zasahovať do týchto vecí. My nemôžeme riadiť polikliniku alebo nemocnicu, ktorá nie je našom zriadením. Teda nie sme zriaďovateľom nemocnice. Ďakujem pekne pánovi Feldovi. Tu sa hlásil pán. Keby ste sa aj predstavili, lebo nepoznáme sa všetci. V tom prípade by nás možno občanov zaujímalo, že ktoré boli tie úkony tlaku, ktoré ste už doteraz vykonali a aké plánujete v akom časovom horizonte aj vykonať. Lebo v opačnom prípade to je len tá istá situácia ako pred 6 rokmi, kedy sa povie jedna strana, že ona v podstate na to nemá vplyv, môže robiť len tlaky, druhá strana to nerieši, aké tlaky boli vykonané a aké budú vykonané. To je jedna vec. A druhá vec, teraz, ak sa zrušilo to parkovisko za Družbou, je veľký problém parkovať v centre. Otázka znie, že čo bude s krátkodobým parkovaním. Pred voľbami zneli rôzne informácie, že krátkodobé parkovanie do 10 do 15 minút bude zadarmo, ako to funguje aj v iných mestách. Tak sa chcem spýtať teda, že aký je plán, kto to zastrešuje a kedy to bude zadarmo a nakoľko. Ďakujem, neviem teda. Takže zase pán primátor, hoci sme pozvali poslancov, takže veľmi aktívne Tých 15 minút je pán primátor. 15 minút je vyriešených. Už je to s tým dodávateľom SMS systému parkovacieho vyriešené. V krátkej dobe vy, keď zastavíte, tak 15 minút odošlete SMS-ku, neplatíte nič a parkovanie je 15 minút zdarma. To už je vyriešené, už aj technicky. Hej. Bude to fungovať, dostanete presné inštrukcie, už to je dohodnuté s tou firmou, to je vyriešený problém vlastne. To už je skončené. To sme hneď po tých pripomienkach, ja rátam týždeň možno. Hej. To je už po debate. Čo sa týka tlaku, posledný zápis pred 10 dní, plus minus deň, dozorná rada nemocnice, správna rada nemocnice, osobne som nadiktoval riešiť parkovanie v nemocnici. Podľa koncepcie, ktorú im mesto Levice už vypracovalo pred 4-5 rokmi. Okrem tej časti koncepcie, ktoré sme vybudovali my, sa tam nič neurobilo. Bohužiaľ, ja inú cestu nemám. Ja nemám my vzťah voči Vúcke ako územnej správoprave nemáme žiaden. Ani podriadený, ani nadriadený, iba prosebníkovi, tak by som to povedal. My jednoducho nemáme páku na to, aby sme donútili NSKčko urobiť parkovanie v nemocnici. Nemyslím si, lebo sú tam vážnejšie problémy v nemocnici, ako myslím aj celkové vlastníckych vzťahov a tak ďalej. Ak ste čítali noviny, tak Topolčany v krátkej dobe už nebudú riadené neziskovou organizáciou Nitrianskeho samosprávneho kraja, ale súkromnou spoločnosťou. A bojím sa, že v krátkej dobe tomu môže dôjsť aj Levice. Bohužiaľ. Ja pokladám to, že to je riadené tou neziskovkou Nitry dobré. Tlačíme na to. Ja si myslím, že je to otázka finančných prostriedkov. To znamená rozpočtu Vúcky, ak by na rok sa dalo na vybudovanie parkových v Leviciach, je to vyriešené. Plac tam je, štúdia je, rozšírenie je možné, len to treba postaviť. Ale fakt viac už robiť my nemôžeme. My sme im pomohli, koľko sa dalo. I vravím, že na hrane zákona dokonca. No dnes tam sú prenajaté miesta doktorom. To sme tak nemysleli my. My sme to mysleli pre pacientov. Ďakujem pekne pánovi primátorovi. Nedá mi, aby som nereagoval na statickú dopravu v centre mesta. Ja sa vám priznám, ja mám takú víziu, ja mám takú ideu a pán primátor ju pozná. Ja by som v strede mesta a hlavne na námestí Hrdinov nechcel vidieť žiadne auto. Ja by som chcel vybudovať zachytné parkoviská niekde pri Hypernové, pri Tesku a všetci tí, ktorí chcú ísť do centra mesta, nech si prejdú pekne pešo. Pretože normálne mestá všade takto fungujú. Aspoň, čo sa poznám, európske mestá. Ja by som bol veľmi rád a bol by som na toto mesto veľmi hrdý, keby takéto niečo sme mali. To znamená námestie Hrdinov ako také bez absolútnej dopravy, bez ničoho.